Milí priatelia, občas dostávam takú otázku, či sa koučom môže stať každý. Coaching je zručnosť. A naučiť sa koučovať je istá forma zručnosti. Ale osobne si myslím, že nutnou podmienkou, aby niekto mohol byť naozaj dobrým koučom, je, aby mal v prvom rade rád ľudí. Aby ich rád videl rásť. To rastové myslenie, to nastavenie takej prajnosti a túžby potom, aby sa tí druhí mohli rozvíjať a vytvárať pre to prostredie, myslím si, že to je nevyhnutná taká vlastnosť alebo také vnútorné nastavenie človeka, ktorý sa chce stať koučom. A možno je tam ešte ďalšia vec, čo potrebuje človek, ktorý zvažuje, či ísť touto dráhou, čo musí zobrať do úvahy. Keď niekto urobí koučovací výcvik, tak jeho cesta kouča v žiadnom prípade neskončila. Byť koučom znamená neustále rásť, neustále sa vzdelávať, neustále pracovať na sebe, aby bol takým tým pomyselným nástrojom, ktorý stále lepšie a lepšie vytvára podmienky preto, aby ten druhý mohol nachádzať svoje vlastné odpovede. Nie je to úplne ľahké a preto práve potrebujeme stále aj strážiť, aby sme nestratili to, čo sme na výcviku aj v praxi získali, ale súčasne naberali aj nové a nové nástroje. Takže ak máte radi ľudí, ak radi ich vidíte rásť, a radi prispievate k tomu, aby sa rozvíjali. Ak ste ochotní pracovať na sebe, doživotne, alebo pokiaľ budete vykonávať túto prácu, tak potom máte predpoklady na to, aby ste sa stali dobrým koučom. Ak sa rozhodnete pre náš kurz praktického koučovania, radi sa s vami na toto cestu vydáme.